Čaute ľudia, dneska idem hrať Warzone s Warzone 3 loadoutom, lebo urobili tie zbrane strašne OP, tak som to musel použiť, musím použiť. Mám Hromo 9 a VSP 9 s Jack Slashom. A prečo môj VSP nemá zase skin na sebe? Nemám aim. Alebo ešte si dačo nastavím. Ak stihnem. Toto je. Idem asi do prísnu. Tak nejdem to prísť, ani nie som, ale proste som to povedal, to je jedno. Také botovské lobička dneska mám, tak som sa rozhodol natáčať. A viem, že som mal natáčal, bol som chorý. Ale natáčal som video a viem, že som dávno nevydal video, akože 2 videá dozadu. Tam som videl týpka na Grandmas. Tak môžete, keď vidíte, pozrieť môj TikTok, volám sa tam Warzone Movement God, áno. Viem, že odveci meno. Barrejm samko. Barrejm. Naozaj. Si myslel, že ma zabije? Samka. Naozaj? Si to myslel? A healný som. Heal! Ja nemám mic. Tak. Samko nemá aim, nevadí. Broský UNT. Wow! Posaral som sa, vieš čo. Aj bože, ty to kidi. Neviem, kde mám lednúť. Idem asi sem. Tak čo? Kde je zbraň nejaká? Ak je nájdem zbraň,
Tak som GG's. Našiel som ale šitku. Už lepšiu. Týpek, free kill. Kebyže viem kde. Lody, ideme. Preňha. Inak ja nemám kamože na žiadnej zbrani. Lebo to, čo mám na tom hromad... Jaj, bože. Není možné. Ako ma zabil? Však videl som ma začal Aj, táto hra. Všade tak do kempy. Všade tak do kempy a potom zomrem a potom nie. Zase, ja nechápem, čo je tejto hre. On mi proste nedáva kama na moje zbrane. What are you landing on? Why are you landing on me? What did you just try to do? Huh? You just got shit on. Ahoj. Jaj, choj dorti. Ani na tejto... Dobre. Táto hra by si mohla fixnúť túto hru. Skúpim loadout. To čo je more za vreckovka? Super, za 100 ma zabil. Také mám rád. Keď hra je retardovaná. Ešte tam je... Dobre. Super, ešte tam je týpek. Jaj bože. Všade takto. Lebo dneska som na svoju prvú hru doropol 24 kg. 2 smrte, tak ja neviem prečo už ich nemám také botovské. Rád by som si zapotreboval 2000... Nie, vlastne mám na neho. V solách stojí 7500. Ja som zabudol. Prečo som tu na najhoršie... Ja som z toho, že tam je týpek. Jasné, že týpek je tu hore. Čo si mi... 22 000 more, ja som bohatý. A už mám na tejto zbrani, komu toto vypadá ako Black Eyes Rainbow Six Siege. Čo mám na jednej zbrani, to je tá bombom, čo nehituje ľudí, iba steny. Počkaj, to ešte nemám ani odomknuté. Tak mám také rád túto hru, ale také nie. Lebo také mám, že tu by boli 5 týpci a ja sám, lebo moji týmeti sú v inom svete, tak kedy by som to mal normálne. Čo sa chcem tak mať ako teraz? Iba 15 som naživo. Hráme cheater skill issue sa to volá, kamoško. Skill issue. Tika. Počujem tu týpka. Robí mi takú z narvy. No, tak sa aj fajtujú.
Čo tak rýchlo preskakujem? A riadne fixli túto hru v tom novom update. Poď sem. Popnem systémku. Keď sem príde, ale... Poď. No, they did not. To som počul teraz týpka. Otvoriť cestu. Kde? Tu je. Aj tam nejdem. Som si myslel, že to je týpek. A Warzone 3 bola taká ľahšia než toto. Lebo si mal takéto lobíčka. Skoro každé 2 hry. A ja som vtedy bol strašný. Takže som to nevidel ani hrať. No, vedel, ale nie tak dobre. Také botovské lobíčko som mal, že 30 bombovky som dropoval. No. Raz a pol roka. Nie, srandujem. Mesačne. Každý mesiac som tak dával aspoň. Ja tu budem kempiť. A mňa to nezaujíma. Čižku si by mal teraz, že 30 kg a ja 9 mám. Dobre. Ja som tak vedel, že tam bude. Také malé decko, 5-ročné, hnusné, odporné. A prečo si nie čo strieľať? Neviem. Asi som čakal, aby ma zabil. Ukážem mu, dodám ešte jednu hru. Dám si len kamo na svoju retardovanú nefungujúcu zbraň. A na túto Ghost in the Smoke. Arma 9, áno. Quartermaster, Suppressor, Torn 90 barrel, Check Slash, 50 round folding stock a WSP no stock, 40 round mag, Check Slash a Quartermaster Suppressor. Perky mám Veteran, Tracker, Resolute, mám Steamko a Frag Grenade a Overkill, to jasné, keď som má 2 zbrane. Ale kde mám? Aha, baseball. Tak. A ešte čo? A normálne som mal doty, že som si kúpil toto, tak sák. Tento sák. Mecha Drake. A ešte... Čo som mal? Popo je 919, tento, takýto, no. Ukážem aj vo firing range. To dosť dobré, ale podľa mňa to neporazí stále to nastavenie ukážem. Toto nepotrebujete. Stick layout, mám iba toto som changeol. A controller vibration si okamžite vypnite, lebo budete mať o dosť väčší delay. Toto som nahal normálne asi. Krásne nastavenie. Eco Advanced Settings. Movement Advanced Settings.
Combat Advanced Settings. Overlay Advanced Settings. Graphics. Quality. A co si tam na menej? Poďte si na 100. Nastavte si, aký máte monitor, akože myslím v tomto tabe. Mám, že kde to je tu. Ak chcete to, aby ste si vedeli nastaviť, tak opla. Musíte kliknúť na Full Screen Exclusive, dať si svoj max display. Takže, no. Je 3440. Tu. Mám 3440 na 1440. Gamma brightness mám na 63. 340 a 40. Dajte si na stok. Fidelity Fix Clustering. To. View. Motion Reduction, presne to netuším, ale dal som na off. A ideme ešte jednu hru dať. Pozeral som TikTok a písal som si. Zatiaľ sa načítalo. Mám tu baseball batku. Nemám movement, ale to nereším. Ďakujem. Hej, kto používa Vel? Však VTMR je dvojročná zbraň. Ľudia, ja už toto vidím druhýkrát, čo ľudia používajú. So how's your day going? Good, I guess. Hard that. By a camper.
Prečo vždycky tohto typka, čo nejdeme napovedať? Vždycky ho vidím tady. A prečo je typek zasa? Akože chápem, že to je Warzone, ale... Časne nechcem ťa umieť. Dúfam, že zabijem tohto Maďara. What did you think? Ja som zabil asi... Nie. Poďte. Super. Super, že máš loadout skade. Po prvé. Po druhé je 2025, nie je time for XM4. A prečo hráš túto hru po tretie? Po druhé. Nechápem, ako mňa nebavilo Modern Warfare 2. Akože chápem, že to nikto nemal rád, lebo veľa bugov, a toto má, že 5 krát viac bugov. A má lepší movement, Ale také lepšie to bolo. Kus. Vidím takého týpka, stane tu pušnúť, zomre. 3, nie. 3, 2, 1. Nie? Kde? Kde šiel? Som si na 120% išiel, že šiel stade. Poďtem, ja ti požujem. Poďtem. Keď mám kasovať, tak ja ťa skúkujem. A na čo je... Akože chápem, že to je counter UAV, že odstaraní UAV, typci, čo používajú. Ale kto to používa? Barrajm, samko. Akože, čo robíš? Čo si myslíš o movement code? Dobre. Vidím typka a som dead. Super. Nestrieľal som, prečo? Ako ma zabil so ságom na 30 metrov? No táto hra je taká nezmyselná takedy. Robím to také veľké nervy. Čo? Poprvé, ako ma zabil, keď mal... Čo? Táto hra nedáva zmysel. Ale že naozaj. Prvé, ja som ho začal strieľať. Druhé, on mal posraté AR-ko. Tretie, spawnol sa. Nebol naplejtovaný. Tak ja nechápem, čo je s touto hrou. Dáme ešte jednu hru.
samkou aim. Takže čím na ne strieľa s tou šitkou, čo mi vždycky padne tá fake snajperka. Čo to je, more? Poď sem. Maj sa. Maj sa. He would be dead. He would be dead. He would die. He would die. He would die. Snažil som sa adnúť toho týpka. Ešte nejakého I have Parkinson. Čo netuším, čo je. Začína to tiež s I have a končí to... No. Tým to končí. Ako? Ako nezomrel? Akože čo si myslíš o sebe? Tu máš také ego? Reálne? Jaj. Jaj, super, ešte skazové si ma zabil. A finish... Si myslíš, že sú takí dobrí, oni sú takí silní, oni nikdy nezomrú. Skoro som ťa zabil, neviem. Mám rád takých... čo tak hrajú. Že prídu ku tebe, more posrať tým KSV a potom si myslíš, že wow, dal som ti finishing move, aká som Sigma Alpha Beta. Decko si dead. Tak ti treba. Takže naozaj. I can see you. And you can't see me. Čo? Oj. Posar sa. More... Prečo? Poprvé neviem hrať ranked v Rebirthe. Tak to má snajpí také decko. Hejja! Hostile UAV in the area. A prečo mám shotgun teraz? I just realized. Prečo počujem posratú ty vole, neviem rozprávať. Helikoptéru. Helicopter. Hello. Why did you redeem it? Prečo som staknutý v YouTube Shorts? Enemy UAV is online. To je typek. Čo? Ale ako... To čo je za šitná, odporná, otrasná zbraň? Ty vole, ešte... I tak si zomrel. Neviem, na čo si ma pušoval. Akože ja by som zomrel, ale aspoň, že som skočil. Mohli by si fixnúť spoda, ktoré zbraň. Prečo mám iba toto? To je môj favorite asfalt. Na asfalt je strašne OP.
Neviem, či tam je najlepšie ísť. Tam pôjde z 30 ľudí a ja tam som. A? Poprvé, ja som ho začal strieľať. Po druhé, mal si 9, ktoré bolo už druhýkrát nerfnuté. Po tretie, KSV ešte ani raz nebolo nerfnuté. Tak, ako dáva táto zmysel? Dakedy? A ako dropol do AO, keď išiel do úplne inej village? To je moja milá otázka. No, village, čo? To úplne iného tomu. A nevráte do komentárov skillišu, vy máte skillišu. Nie, sarandujem. Keď som tu. Som. Prečo mám 4 killy, však veď som mal viac? A táto zbraň je proste mega OP. Tieto dve teda. So you want to die again, huh? Huh? Idem. Ako ma zabil? Bože môj, táto hra nemá zmysel. Aj. A prečo tam neloadal? Ty vole. A prečo mám som ničoho nič? No ak by som chcel začať streamovať na Twitchi. Neviem, ale ako? Neviem, či cez mobil, alebo zase nastavovať všetko na OBS-ko. Trvalo 10 rokov. Ako som, prosím vás, somrel. Ukážte mi do komentárov, ako táto hra dáva zmysel. Keď som hitol 3 shoty a to nezaregistrovalo, tak ako to dáva zmysel? To zaregistrovalo 1 shot zo všetkých. No nie, 3 shoty zo všetkých. Poď sem. Vieš, že zomreš, alebo ja zomrem. Asi viete, že ja zomrem. Lebo určite máš loadout. Ale budem Bože, zase ide takto zomrieť. A už sa mi zase zaplo nočné osvetlenie. Je 7 hodín. Ako dlho budem mať to? Čo? Aké dlhé bude toto video? Dajme tomu 50 minút. Joj, to sa bude veľmi dlho robiť vlastne. Teraz ma napadlo. Inak by ste ma takto mohli naučiť, že ako vypnúť 4K a
Aby sa mi to nerobilo ďalších 10 rokov každé video. Ja som to tak vedel, že ty stade vyskočíš ako to najmenšie decko. Že, jaj, ahoj, ja som tu a áno, si myslím, že som veľmi dobrý. Som počul typka. Alebo to bola táto retardovaná zbraň. Oj, nič nevidím. Vidím, ale nočné osvetlenie je zapnuté. Nechce sa mi ho vypínať uprostred tady. Tento, akže loadout, toto som si ešte nekúpil, ale nekúpim. Lebo nač takáto debilina, však pozrite, ako to vypadá. Keď tak mohli dať na to Fast Mac. Bolo by to 5 krát lepšie. Počujem typka. Päť ľudí. To tak nerád počujem. Hopla. Nemá ja kúpiť wave a vidím tam typka. Nemám na wavy, ale ja som retardovaný. Počul som dačo. Som chcel kúpiť Cluster Strike, ale namiesto toho som kúpil posratú žitku a vidím tam typka, asi som dead. Áno, som dead. Pravím. Dobre, to je jedno, čaute.